Čaute, vítam vás pri ďalšom videu zo série Slovičkáreň. Po minulom videu som sa hecla, že nebudem to odkladať, nebudem ma tu prevyšovať žiadna prokrastinácia, takže som sa rozhodla, že hneď ten deň napíšem ďalší scenár na ďalšiu slovičkáreň. Sadla som si za notebook a teraz úplné okno. Dúfra sa, o čom bude ďalšie video? No, potom som to už začala odkladať. Začala ma ovládať prokrastinácia, tak som začala brázdiť YouTube striedavo s Facebookom a zrazu som narazila na jedno video. Intro. V tom videu sa mal Lukáš rozhodnúť medzi introvertom a extrovertom. Introvert alebo extrovert? Ak si chcete pozrieť celé video, stačí kliknúť sem. Stopla som si to video a kúkam na to, že síce extrovert a introvert počujem dosť často, ale viem vôbec, čo to znamená? Tak som si to hodila do Google, kde mi vyskočilo mnoho odkazov a aj jeden dotazník, aby ste zistili, či ste extrovert alebo introvert. No, k tomu dotazníku sa ešte dostaneme. Ale teraz si vysvetlíme, čo je to extrovert a čo je to introvert. Extrovert. Woohoo! Jedna definícia hovorí, že je to opak introverta, ale nie je divné vysvetliť jedno cudzie slovo druhým cudzím slovom a dať tam len, že opak. Tým nestrácajme čas a poďme sa pozrieť, čo to teda ten extrovert je. Extrovert je človek, ktorý je prístupný vonkajším podnetom. Je to typ človeka, ktorý je komunikatívny, teda ľahko nadväzuje kontakty. Hovorí sa o nich, že najprv jednajú a až potom myslia. Myslíš, že sa naozaj šmíka na banánovej šupke? Neviem, ale poďme to skúsiť! Keď nemajú dostatok vonkajších podnetov, často sú v strese a podráždení. Populáciu tvoria zväčša extroverti, čo sa uvádza cca 75%. Podobné slovo je extrovertný, čo znamená zameraný na vonkajší okolitý svet. A aj o extrovertoch sa často hovorí, že ich myšlienky a správanie smerujú mimo ich osobu. Dosť extrovertovi, presuňme sa k introvertovi. Introvert. Vždy, keď sa povie introvert, mám chuť si začať spievať intro. To poukazuje na to, že to vzniklo zo slova intro, čo znamená vnútri. O introvertoch sa hovorí, že sú to tichí, nekomunikatívni ľudia, ktorí neobľúbujú stýkanie s ľuďmi. Často sa o nich mylne hovorí, že je to depresívny typ človeka. Ale popravde majú iba radi, keď majú chvíľku pre seba. Viete, konečne sa môžu porozprávať s niekým múdrym. Čo si myslíte o živote po smrti? Ďakujem za opýtanie, toto je veľmi vážna téma. Počas mojich osamelých večerov nad tým často premýšľam a mám mnoho rôznych teórií. Ale nikdy sa nedozvieme, ktorá je tá správna, pokiaľ to sami nezažijeme. Ďakujem, že som sa s vami mohla porozprávať. Ale nie za čo, aj na budúce. Celkovo majú introverti radi múdrych a inteligentných ľudí, s ktorými radi diskutujú o zmysluplných a významných témach. Tak čo si myslíš o situácii na Ukrajine? Prepáč, neviem, čo sa tam deje. Ale nevieš náhodou, či sa nedá šmyknúť na banánovej šupke? Tak s takýmito sa ja nebudem baviť. Introverti jednajú až potom, ako si čin dôkladne premyslia. Majú radi pokoj a súkromie. Energiu čerpajú zo svojho vnútorného sveta pocitov, zážitkov a myšlienok. Pochopiteľne je ich menej ako extrovertov a to predstavuje cca 25%. Niekto si možno povie, kokso, byť introvertom to musí byť hrozné. Nestretávať sa s ľuďmi, nekomunikovať. Ale títo ľudia si samotu priam užívajú. Wow, party! A byť introvertom má tiež svoje výhody. Introverti majú nadanie na písanie, kreslenie, programovanie, skladanie hudby a tak ďalej. Keď už vieme, čo je čo, poďme zistiť, čo som ja. Máme tu takýto dotazníček, tak si ho ideme vyplniť a zistiť, či sme introvert alebo extrovert. Takže prvá otázka. Nebezpečné športy vás nelákajú? Teraz, takže čo, odpoviem áno, nelákajú ma, alebo nie, nelákajú ma? Mňa lákajú a neviem ako na to odpovedať, aby som vám povedal, že áno. Áno, lákajú ma. Nebezpečné športy vás nelákajú? Nie, lákajú ma. Dúfam, že to je tak správne. Zatúžili ste niekedy režírovať divadelnú hru? Ťažká otázka, asi som nikdy na to nepremýšľala, ale skôr by som si zahral v tej divadelnej hre, ako režírovala. To je podľa mňa strašne veľa starostí, že režírovať, ty urob toto a tak, takže asi tam, že neviem. Chceli by ste sa stať pilotom?
To je jasné, že úplne fakt pilotom by som chcela byť. Využili by ste svoj pobyt vo väzení pre diaľkové štúdium na vysokej škole? Asi nie, keďže už som v tej base, tak čo ja viem, to už možno by som chcela taký druhý štart, že už som v tom väzení, tak a v tom nech som nejaký inžinier alebo niečo, takže neviem, čo by som spravila, keďže som vo väzení. V obchode či reštaurácii sa nikdy nesťažujete? To znamená čo? Záporná otázka, títo to majú ako si radi kokos. To znamená čo? Keď dám áno, tak sa sťažujem, a keď nie, tak sa nesťažujem. Ešte v obchode či reštaurácii sa nikdy nesťažujete. Tiež neviem, ale asi áno, možno to nikdy ma tam tak láka, že neviem, či úplne nikdy. Namiesto automobilových pretekov by ste si radšej zašli na prechádzku do lesa? Čo je toto prosím za odpoveď? Ale asi by som išla na prechádzku radšej. Hej, myslím, že áno. Prijali ste si riadiť v sprievode alegorický voz? Čo to je alegorický voz? Ako som pozerala, čo je to ten alegorický voz, vyhodilo mi veľa nehôd, strašne veľa nehôd. Ako alegorický voz na Haiti zasiahla elektrina, ako voz skupiny Perola Negra niekto zapálil a začala sa veľká bitka. A rôzne iné. Možno si ich na budúce budete predstavovať počas toho, ako vám niekto nedvíha. No ale poďme k tomu alegorickému vozu. Alegorický voz je niečo takéto. Jednoducho je to auto, alebo teda taký voz, ktorý sa využíva pri karnevalových sprievodoch. Toto video nemá byť zamerané na nejaký alegorický voz, takže sa vráťme naspäť extrovertovi a introvertovi. Že konečne už vieme, čo znamená alegorický voz, takže sa môžeme pustiť do toho. Takže ešte raz opakujem otázku, prijali ste si riadiť v sprievode alegorický voz? Keď už konečne viem, čo je ten alegorický voz, tak asi áno. Akože väčšinou máme vyhľadalo len nejaké nehody s tým alegorickým vozom, ale tak veľmi nechcel byť v novinách. Máte veľa priateľov? Fú, to je strašné, že by som si o sebe namýšľala, keby dám áno. Ale tak, čo ja viem, mám s kým chodiť, takže ja dám, že áno. Nikdy by ste sa neprihlásili do večernej školy? Neviem, asi nie. Podľa toho, čo by som išla, neviem, chcem ísť na vysokú školu a to mi hádam bude stačiť a nie ešte chodiť do nejakej večernej školy, takže asi nie. Máte problém zapadnúť do pracovného kolektívu? No, ja ešte nemám žiadny pracovný kolektív, takže to neviem. Chceli by ste pracovať vo finančnej inštitúcii vo veľkom meste? Toto je strašne zložitá otázka. Chcela by som pracovať. Finančná inštitúcia, a čo ja viem, podľa toho, kedy bol plat. Keďže mám zadarmo vo veľkom meste byt a všetko by mi platili, tak by som bola tu úplne rada v nejakom New Yorku, alebo neviem, New York ma napadá ako veľké mesto, ale jaká finančná, nejaký Wall Street. Možno aj áno, ale neviem sa rozhodnúť, áno, neviem. Asi neviem. Chceli by ste byť radšej umelcom než politikom? Už som umelcom. Vytváram videá na YouTube. Ale nie, tak chodila som 8 rokov na umeleckú školu, teda no čo to je, na zušku, takže asi umelcom skôr by som chcela byť. Je to také na voľnej nohe, môžete si robiť čo chcete a tak. Ste radšej poslucháčom než rečníkom? Áno, asi som radšej poslucháčom. Ste energickí? To dúfam, že áno. Dokážete jednať rázne? To asi nie. Že len tak sa rozhodnúť, že spravím toto, skôr nie. Takže dáme vyhodnotiť test. Budník poprosím. Čo mi vyšlo? Vyšlo testu ani extrovert, ani introvert. Môžem si prezrieť moje otázočky, čo sme odpovedali. A počúvajte, my sme sa bavili, že extrovert je 75% a introvert je 25%, ale toto akože vôbec nevychádza. Keď si pozriete, tak introvert tu má toľko. Teraz aby som sa nepomýlila, 45% a ten druhý tu má 18 plus 7, 25, čo? To vôbec nevychádza. No tak tento test je buď divný, alebo som našla zlé informácie. Ani všemocný dotazník ti nepovedal, či si extrovert alebo introvert. Pre teba je tu potom tretí osobnostný typ, ambivert. Typický príklad pre ambiverta je ten, čo občas potrebuje vypnúť a zahlbiť sa do svojich myšlienok. Ale potom, ďalší večer to na párty tak rozjede, že sa zabáva aj ten, kto nechce. Napríklad taký introvert. Počkať, ale keď sa introvert zabáva, neznamená to, že je ambivert? Do skupiny ambivertov patria až 2/3 ľudí. Dáme si to radšej na percentá, čo je približne 66%. Čo mi trošku nevychádza s tými introvertami a extrovertami, ale myslím, že to berú tak, že z tých introvertov a extrovertov je približne 66% ambivertov. Ak si ešte nepočul niečo ako ambivert a pozeráš na mňa so slovami čo je toto za výmysel, nevyčítam ti to. Tento typ bol totižto oficiálne uznaný až v roku 2013 odborníkmi z Univerzity Pennsylvania. A ak sa ešte stále neviete rozhodnúť, ani dotazník vám nepovedal, ani vy o sebe neviete, čo ste, nevadí. Aj tak väčšinou pri každom človeku ste aj iný typ človeka. A už viete, čo ste, lebo také hopsanie medzi introvertom a extrovertom je typické pre ambiverta. Preto sa často stáva, že ambiverti nebývajú spokojní so svojím životom. Často sa len pretvarujú, že sa im niečo páči a že sa zabávajú. Preto sa môžu potom cítiť nepohodlne. Ešte jedno také múdro na záver. Ani jeden z týchto typov osobností nie je lepší ani horší. Ale často sa stáva, že introverti bývajú zo strany extrovertov nepochopení.
To už je na toto video naozaj všetko. Dúfam, že ste sa dozvedeli z tohto videa niečo nové, lebo to je účel týchto videí a samozrejme aj pobaviť. A ak je to prvé video, čo vidíš odo mňa, tak určite ho daj odber, ak ho ešte nemáš. Daj like, ak sa ti video páčilo a nezabudni mi napísať tvoje pocity z tohto videa alebo prípadne tvoje výsledky z dotazníka dole do komentáru. A to už je naozaj všetko z tohto videa. Majte sa! 1, 2, 3! Toto z toho máme mikrofón, že? Dobrý deň. Išiel kamión. Keď viem, že mám aj tam, tak som strašne sama.